blbosť, nestihneš to použiť, aj tak to nefunguje, vyhodené peniaze. Všelijaké veci môžete o spreji počuť, ale ja by som vám chcel povedať svoju osobnú skúsenosť, kedy mi sprej zachránil život. Bolo to koncom októbra 2020, ja som v tom čase ešte praxoval u lesov. Celý deň som značil prebierku a cez obed som išiel skontrolovať iba jednu fotopascu. Tak auto som nehal tu dolu v doline a vybehol som iba tak naľahko. A v prvom momente som si sprej neplánoval brať, bol vedľa radiacej páky, tak som si ho nakoniec len tak zo zvyku založil do puzdra na opasku. No a vykročil som hore dolinou, fúkalo mi do tváre, počujete, že hučí tu potok. Takže boli to ideálne podmienky na taký nechcený stres s medveďom a to sa aj stalo. Jak som kráčal, tak som vykúkol spoza tejto mladiny a zbadal som na nejakých 15 metrov medvedicu, ako sa krmí na bukve. Mne len v prvom momente blíslo v hlave, že sa vrátim po foťak, ale to už som spraviť nestihol. Medvedica v tom len takto pozrela na mňa cez rameno a ani milisekunda zaváhania tam nebola, v momente sa rozbehla s revom na mňa. To som ja už iba uskakoval, vyťahol som sprej, v tej chvíli zabudnete na všetky tie poučky, čo sa hovorí, čo máte robiť. Pri strete s medveďom proste konáte tak podvedome, nejako pudovo, takže vedel som, že mám sprej, tak som ho len vyťahol, odistil a keď bola medvedica na nejakých 5-7 metrov, tak som jej vypálil takú dlhšiu dávku a ona v momente, ako behla do toho aerosolu, do toho oblaku, tak ho to otočilo, ako keby dostala facku. Zbehla doľava pod mladinu, pri potoku sa otočila a opäť s revom vybiehala naspäť na zvážnicu. To už som ja cúval, nevydržal som stať, takže som na ňu už len tak ráznejšie párkrát zakričal hej, hej. A sprej už som použiť nemusel, stačilo to, ona behla do tej mladiny a bolo po všetkom. Takže všudy to trvalo nejakých pár sekúnd, možno že 10 sekúnd a bolo po všetkom. No a keby som ten sprej vtedy nemal, tak by sa medvedica možno zastavila až na mne, čo by minimálne mohlo skončiť nejakými zraneniami alebo horšie a mohol som byť ďalší človek v titulkoch, ale vďaka tomu spreju sa mi to podarilo takto jednoducho a rýchlo zastaviť a odvratiť ten jej útok. No a ako som to opisoval, počuli ste, že fúkalo mi do tváre, hučal tu potok, ja som bol neobozretný, kráčal som rýchlo, takže boli to presne tie podmienky, ktoré musia byť splnené, aby ste medveďa prekvapili a aby medveď zaútočil. Všetky útoky, čo sa dejú, tak sú obranné útoky, kedy sa medveď v podstate cíti ohrozený tým, že ho prekvapíte na krátku vzdialenosť a zaútočí. A navyše v tej mladine, spoza ktorej som ja vykúkol, tá medvedica zrejme v tej mladine mala mláďata, pretože som mu poznal už dávno predtým, v tom čase vodila dve mladé a tie som ja nevidel, takže predpokladám, že boli asi v tej mladine a zrazu medvedica videla za riťou mňa a nevidela mláďata, tak sa rozhodla zaútočiť. No a sprej som použil Sabre Frontiersman. Tí, čo ma poznajú, vedia, že ja odjak živa tvrdím, že kúpte si tento sprej, pretože z toho sa stal taký hobby market, už to kúpite pomaly aj v potravinách, vyrába to kdekto, ale neviete, čo je vo vnútri, ako je to vyrobené, z čoho je to vyrobené a nie len ten obsah samotného spreja, ale už len tá pixla, v ktorej sprej je. Osobne som to aj videl, keď to chlapovi predo mnou padlo a pixla sa rozrazila. Tieto spreje mi už viackrát padli, prisadol som ich, buchol som ich niekde o skalu. Pixla je síce popreliačovaná, postláčaná, ale nikdy sa mi nestalo, že by to prasklo. Samozrejme nie je to 100% vec, tá účinnosť je niekde nad 90%, nič nie je 100%, ale keď už si chcete kúpiť sprej, tak si vyberte taký, na ktorý sa budete môcť spoľahnúť a za seba tvrdím, ja by som si iný ako certifikovaný kanadský alebo sprej vyrobený v USA do hory nevzal. A nenatáčame to pretože tieto spreje na Tentaure predávame, ale predávame ich pretože sme ich používali už dávno predtým, ako Tentaur existoval a vieme, že fungujú a že sa na ne môžeme spoľahnúť.